Kamarátko, ja už som to pred pol hodinou vypal to YouTube a furt mi to ide. Už mi to spieva pol hodinu, ty koko, už to mám vypadne 20. Ty koko, to sa nedá zbaviť. Našiel som niečo na A. Pošlem ti to. No čo tam bude? Anaheim. Kamarátko, očieš? Videl si oné? Ten najnovší Lotus, čo je čul na svete? Doj. Tak ani ten nemá taký zvuk, jak ja, kamarát. Čo ty dáš? Takúto turbulenciu. Závesím plný, jednotka plný a hneď som... Ty koko. Nasiel ty na paneláku, sedím otrhnuté tričko, víš, hore na... Čo ty dáš? Honí brčko. S krovinorezom behá po kryt. Hovoríš, že on je... Čo? Kamarátko, ty ako by si mal skapatý od chora hrdla. Prisam bol. Je keby tam bol aký... Kamarátko, dneska som išiel z Pánskej originál, tak som sa hádal ako, a bola skapatá užovka. Som jeden to pripapul a vyzeral, že zapalil asi posledný vajgel. Uďovica je. Ja som si podal Kristincovi, ja som skoro... Čo? Čo robí Kristinec? Čak tu onu karbobrusku tam beha po tých stromoch, ne? Ježiš. To je moja mašina. Jak to dáva po tom kríku? Tuto dozadu. Padla. Nohy na stúpy obšece. Áno, zestrela sa jak handry, ty koko, na múku, na kašu, ty koko, a idú robiť. To je ono, ty kokos, to je život. Každý deň sa najebe starý kokos, aj v Lohovci, ty koko, barde. Furt sa iba najebu, to čučo vydrbané pivo. My nemáme na chleba. Keď ti dám euro a one kúpi si 20 litrový na tý žebrak. Smrdlavý. Minule ten bezdomovec, kamarátko, jak som išiel s Ľubom po tej pešej zóne. On tam sedel, kamarátko, naritý a to bol ten bez toho jednoho oka. A on tam sedel na zemi chudák napitý na kašu a my že, čo sme sa že co je? On sa postavil, to zvihol hlavu, že co je? Kamarátko, ja som skoro odpadol. Bez toho jednoho oka, čo je? Ty cigán, smrdlavý, nedoromný. To nebol tučný kamarát. Podverák na beluhy minimálne. Ja som ešte nevidel. 4 tváre má, 4 brady. 4 brady. No by si vedel, kamarát. A keď sa sebou vypráva, ani nevíš, ktorá huba skorej sa otvára. Tyko nevíš, kam máš kúka. Hej, Giro! Lepkovnej! Ale jak to vtedy kosil, je? Máš tú karbinu. Ja to není karbine. Klištinec, už mám nervy do piču, kde si more, kde sa jebeš? Jak by si sedel na ten hajzel? Do, henten? No. Ty jebe, to nikdy, to by si nesadol. To by zebral za sebou aj to splachúvatko, všetko. By zebral dole susedom, ešte ďalšie 4 podľaže dole, pod sebu, keby sadol. By zebral všetkých jak handru, aj s prachom, ty kokaj, s rodnými listami, by ich zabil.
Však to nemôže byť na činžáku, ty kokos. Co neviem. Však on sa len ide ráno umyť, ty koko, a porad one. Prvý krok a cap, u susedov na 4., ty kokos. Zno, ktorým pojebe na hlavy. Ale Domiak spí. Tak on to nemôže mať tento postup. Ty jak pes. No ty koko. Verandu. Je na verande. Spí na verande. Kvašak hnusný jedro, no dneska ready. Taký to... Kamarátko, ja ti ukážem. Budeš čať petrolej pod sebou, daj si kýp. Kukni si to. Kukniš to. Kúkaš to. Kámo, zas mi to syká. Vydrbaný počítač bastačený. Vyjebeme okolo, ty koko, bude mať. Kúkaš to. Počkaj, kámo, však aho, tuto jaké baculeň. Áno, ja ti postrám video, kamarátko, daj si pod seba ten kip. Aha, zas som to vypal a zas mi to furt hrá. Retardované toto, ty. Konečne. Počkaj, ja ti čo poslám, kamaráde. Porad došedíš, ty koko. Porad ti fúzy opadajú, počkaj, kamarát. Ja už nemám. Aha, nič ešte mi tam nenašla žiadna karta a furt hlavne, že mi ide pesnička. Kamarátko, čekuj toto. More, ty za pičuný počítač nakazený, ty kokot. No, už to máš. Kamarátko, vieš, že je toto? Kamarátko. Dočkaj, lebo môj počítač jebe. Kamarátko, no poď, kúkaj na to. Aha, zas som to vypal, zas to hrá ešte 20 minút. Ja som to neskopíroval, môj. To je tak nakazené tlačítka spotené, ty koko. Ja už neviem ani, jak sa to volalo, ty koko. Zbastardený internet. Bude by ti žala smrtko, rebro, ty. Tučná štetka, pojed. No, hlavne to už daj. Počkaj, kamarátko, to... Aha, už to... Aj, no pod moja. Kamarátko, však toto sa nemôže ani na nohách udržať, keď chodí. Aha, už je to tu. To úplná chá, víš? On žere v izbe, víš, a jeho mama cvičí pred televízorom. Čiaš to? Už to kúkaš? Kúkaš to, gať? Vidíš to? Že? Princezna prasana. To čo je? Jaká, že? Mašuríš, čo ty koko. Že dneska si dám takú lepší snídaní, 9 kužátek.